Odborne na slovíčko. Poďme hovoriť nahlas o poradenskom systéme. Nahlas o potrebách. Koho? Odborníkov, Expertov a výskumníkov v systéme poradenstva a prevencie. Podcast Odborne na slovíčko vzniká vo Výskumnom ústave detskej psychológie a patopsychológie a z jeho dnešnej časti vás opäť pozdravuje Darina Mikolášová. Dnes privítam dve naše hostky, Zuzanu Krnáčovú a Barboru Ugorovú. Zuzana Krnáčová je povolaním arte psychoterapeutka, pedagogička, výskumná pracovníčka, ktorá sa špecializuje na prácu s deťmi a mladými ľuďmi s emočnými problémami a problémovým správaním a zavádzaním artefiletiky na základných školách. A Barbora Ugorová pôsobila ako špeciálna pedagogička v liečebno-výskumnom sanatóriu s klientami vo veku 8 až 18 rokov s rôznymi poruchami správania, učenia pozornosti zo sociálne znevýhodneného prostredia a marginalizovaných skupín. Obe naše hostky momentálne pracujú v národnom projekte Štandardy, konkrétne v aktivite A2 Rozvoj ľudských zdrojov. Som rada, že ste prijali naše pozvanie. Dnes budeme hovoriť o problematike školského podporného tímu a o jeho fungovaní vo všeobecnosti. Na stránkach Výskumného ústavu detskej psychológie a patopsychológie vychádza totiž veľké množstvo dokumentov, ktoré sú určené pre odborných zamestnancov v školách, napríklad manuály pre jednotlivé profesie, sú tam podcasty, webináre a tiež bol nedávno zverejnený dokument pre školské podporné tímy. Môžete nám povedať, ako môžu odborníci na školách využívať tieto dokumenty čo najlepšie? Nech sa páči, pani Ugorová. Rada by som poslucháčov pozvala na stránky Výskumného ústavu detskej psychológie a patopsychológie, ktoré sú plné nových i starších, ale stále platných a aktuálnych dokumentov v rôznych podobách. Či už písomných, z ktorých mnohé sú interaktívne a teda vás jednoduchým preklikom presunú na ďalšie relevantné informácie alebo stránky. Alebo si môžete pozrieť záznamy webinárov či prednášok alebo vypočuť, tak ako aj tento, rôzne podcasty. Spomínané dokumenty nie sú určené len odborným zamestnancom na školách, ako ste sa pýtali, ale aj odborným zamestnancom v systéme poradenstva a prevencie a rovnako i pedagogickým zamestnancom. To znamená učiteľom, vychovávateľom, školským špeciálnym pedagógom či pedagogickým asistentom a dokonca aj rodičom. Zvlášť by nás tešilo, ak by nás pravidelne sledovali riaditelia škôl a ďalších zariadení venujúcich sa výchove a vzdelávaniu, pretože užitočné informácie tam nájdú napríklad aj zamestnanci centier pre deti a rodinu či zamestnanci špeciálnych výchovných zariadení. Cieľom všetkých týchto dokumentov je prepojiť prax s teóriou, poskytnúť nové uhly pohľadu na to, čo sa nám všetkým v poradniach alebo školách deje. Porozumieť si navzájom, pochopiť, aké úlohy má náš nový kolega v práci, čo od neho môžeme očakávať, s čím sa na neho obrátiť, alebo naopak, kedy je čas spolu sa posunúť a hľadať riešenie inde. A tak teda manuály pre začínajúcich odborných zamestnancov nie sú určené len konkrétnym profesiám, ale aj ich kolegom, napríklad v školskom podpornom tíme. Rady by boli nápomocné vedeniu škôl, pretože sú v nich jasne identifikované jednotlivé kompetencie, spôsoby, formy práce a tak ďalej. Na stránkach Woodpapu nájdete aj rôzne metodické odporúčania, či návody, ako pracovať v nových situáciách, no a v neposlednom rade aj teoretické informácie napríklad o multidisciplinárnej spolupráci, jej východiskách alebo o toľko spomínanej inklúzii. Veľkým pomocníkom a inšpiráciou k riešeniu môžu byť aj zaznamenané príbehy z našich škôl a zariadení o tom, ako sa iní kolegovia multidisciplinárne vysporiadali napríklad s integráciou zdravotne postihnutého dieťaťa do bežnej školy a mnohé ďalšie. Bez nejakého preháňania či zveličovania na stránkach Woodpapu sa dajú stráviť hodiny zmysluplného a nápomocného čítania, počúvania alebo sledovania záznamov webinárov nie len pre odborných, ale aj pedagogických zamestnancov. V školách sa čoraz častejšie nachádzajú odborní a pedagogickí zamestnanci ako školský psychológ, školský špeciálny pedagóg, logopéd, sociálny pedagóg či asistenti učiteľa, ktorých úlohou je poskytovať podporu učiteľom, žiakom a rodičom. Niektoré školy týchto odborníkov majú, ale pracujú samostatne, nezávisle od seba. O čo takýmto postupom prichádzajú? Pani Krnáčová? Asi je dôležité povedať, že všetci odborní a pedagogickí zamestnanci sú na škole kvôli vzdelávaniu a podpore detí.
Ak sa teda rozhodnú navzájom nespolupracovať, alebo keď napríklad vedenie školy nevytvára na to vhodné podmienky, tak ukracujú tým deti o komplexnú podporu. Je samozrejme, že v konečnom dôsledku sú ukratení všetci, pretože naozaj škola je živý organizmus, kde jeden človek proste ovplyvňuje ďalšieho a ten zase ďalšieho. A teda napríklad, keď si to zoberieme na takom príklade, že keď je nedostatočne podporené dieťa, tak môže vytvárať svojim správaním napríklad napätie v triede. To sa prenáša na učiteľovi. Ten samozrejme vytvára potom určitý tlak na rodičov toho dieťaťa, na odborných zamestnancov a to sa postupne nabaluje a môže to mať rôzne negatívne konce. Ale ak trochu otočím vašu otázku a spýtame sa, že čo konkrétne zo spolupráce so svojím kolegom môže získať odborný zamestnanec na škole, tak je to podľa mňa množstvo pozitív. Je to určite o vzájomnej, osobnej a odbornej podpore, rozšíreniu odborných kompetencií odborného zamestnanca, zvyšuje sa jeho úspešnosť odbornej práce. A na druhej strane, ak niečo nevíde alebo je to veľmi náročné, tak ten odborný zamestnanec tom nezostáva sám a samozrejme, že viac hlav príde aj na lepšie riešenie. Pani Ugorová, nech sa páči. Ja by som na tomto mieste rada odpovedala starým známym: zdieľaná radosť je dvojnásobná radosť a zdieľaná starosť je starosť polovičná. Akokoľvek sme vzdelaní a skúsení, pohľad viacerých ľudí na tú istú vec, situáciu je vždy prínosný a obohacujúci. Pri spoločnom brainstormingu alebo aj spoločnej hlbšej debate sme schopní prinášať nové riešenia a niekedy aj nájsť spoločnú odvahu skúsiť niečo nové, odvážiť sa ísť nevychodenými cestami. Toto samozrejme vyžaduje ochotu počúvať sa navzájom s porozumením, prijať občas svoju nedokonalosť a chcieť sa z nej následne poučiť. A tak, ako povedala Zuzka, ak je niečo príliš komplikované, spoločne to unesieme ľahšie a v budúcnosti sa prípadnému nesprávnemu spôsobu riešenia ľahšie vyhneme. Hovoríte o prepojení jednotlivých profesí a o ich vzájomnej spolupráci. Ako si môžeme predstaviť spolupracujúci školský podporný tím v škole, alebo ako by to mohlo vyzerať v praxi? Nedávno sme vo výskumnom ústave ukončili vzdelávanie 50 školských podporných tímov naprieč celým Slovenskom a ľudia na školách naozaj vidia obrovský zmysel vo vzájomnej spolupráci a veľa z nich sa už na túto cestu prirodzene vydalo a to, čo sme vnímali aj na vzdelávaniach, bolo, že vlastne len ako keby potrebujú takú pomocnú ruku v tom, ako to robiť efektívne, ako si to nastaviť a kde ako keby očakávať také tie nášlapné míny tej praxe. V praxi je to o tom, že si na začiatku povieme, že vlastne chceme byť tým, že tí ľudia, ktorí na škole pracujú, si povedia, že áno, chceme tvoriť tým. A tých ciest, čo sa má udieť potom, je naozaj viacero a to záleží od konkrétnej školy. Všetci, čo budú tvoriť tým, by sa mali najskôr stretnúť a porozprávať sa o svojich predstavách spolupráce. O tom, čo si predstavujú, že by v tom týme chceli robiť, čo by sa malo diať na škole, ako by mali vlastne podporovať tú školu. Lebo títo ľudia, oni nemajú tvoriť, že VIP tým školy. To sú ľudia, ktorí majú byť podporou pre všetkých v škole, teda aj pre žiakov, aj učiteľov, aj rodičov, aj vedenia. Preto sa to volá školský podporný tím. A tá spolupráca sa vlastne netýka len členov tímu vo vnútri medzi sebou, ale so všetkými ľuďmi, ktorí sú v škole a kde sa vlastne identifikuje potreba, že treba tých ľudí podporiť. To znamená, že oni naozaj pracujú alebo by mali pracovať s rôznymi ľuďmi na škole a vytvárať také malé týmy, ktoré sme teda nazvali subtímy, ktoré navzájom spolupracujú, kde naozaj tam prichádza do hry tá multidisciplinarita. No a ten postup, ako ten tím budovať, lebo to je celý postup vlastne toho, že ako ten tím budovať tak ten môžete napríklad nájsť na webe výskumného ústavu a vydali sme ho pod názvom Multidisciplinárny prístup, školský podporný tím. A onedlho by mal výsť ďalší, veľmi dobrý praktický materiál, ktorý bude práve čerpať zo skúseností tohto nášho vzdelávania školských podporných tímov. Nech sa páči, môžete doplniť, pani Ugorová? Pre mňa je známkou dobre spolupracujúceho školského podporného tímu v škole množstvo spolupráce s rodinami detí a učiteľmi. Nakoľko vo filozofii multidisciplinárnej spolupráce je rodič či iný zákonný zástupca alebo a napríklad aj vychovávateľ z centra pre deti a rodinu práve rovnocenným partnerom pri riešení akejkoľvek situácie.
Každá rola pri výchove a vzdelávaní dieťaťa má svoje jedinečnosti a špecifika. Takisto je to aj so správaním a prežívaním. Inak sa cítime a správame v škole a inak je to doma. A preto prijatím a spoločným pomenovaním týchto odlišností či rozmanitosti u dieťaťa pri jeho vzdelávaní alebo v jeho správaní môžeme spolu s rodičom alebo učiteľom niečo zlepšovať, posúvať, zdokonaľovať. Ako môže vyzerať spolupráca školského podporného tímu s učiteľom? Môžete aj uviesť nejaký konkrétny príklad? Pani Krnáčová? Spoluprácu s učiteľmi pokladám za jednu z najdôležitejších spoluprác školského podporného tímu, pretože učitelia vedia o svojich žiakov najviac a trávia s nimi naozaj veľa času v triedách. Osobne som napríklad podporovala učiteľa, keď sa zavádzali ranné kruhy do školy a teda on sa úplne necítil sebaisto pri vedení ranných kruhov, tak sme sa dohodli, že zo začiatku som chodila do jeho triedy a ranné kruhy sme viedli spoločne a vlastne až keď sa on cítil dostatočne sebaistý, tak potom začal tie kruhy viesť sám. A ďalší príklad, ktorý mi napadá, je, keď sme vlastne s kolegyňou, pani učiteľkou spoločne zisťovali, v čom jedno z jej detí v triede alebo žiakov potrebuje podporu. Vtedy som chodila do jej triedy čiastočne pozorovať, ale takisto som ju napríklad zastúpila v učení a to znamená, že ja som učila v jej triede a ona tým získala čas na pozorovanie svojej triedy. Potom sme o tom diskutovali a zapojili sme samozrejme rodičov do toho a nakoniec sme hľadali také rôzne cesty a spôsoby, ako s týmto dieťaťom pracovať priamo v triede. Raz po mojom vzdelávaní ma oslovila jedna pani učiteľka a hovorila mi, že teda ako má individualizovať svoje vzdelávanie, keď učí v 16 triedach naraz. Tak to bola naozaj veľmi ťažká otázka a je to naozaj o tom, že keď takáto pani učiteľka učí v toľkých triedách, tak ju to samozrejme vyčerpáva, ju to aj stresuje. A ja vidím priestor pre školský podporný tím aj tu a ten je asi v rozhovore s vedením školy a s otvorením otázky práve preťaženia učiteľa alebo učiteľky, ktoré toto preťaženie môže viesť potom k vyhoreniu tohto človeka, odchodu zo školy, ale čo je takisto dôležité je, že pri takom obrovskom počte tried bude učiteľ alebo učiteľka vzdelávať žiakov a hodnotiť paušálne. A tu naozaj nie je proste priestor na to, aby ona si čo len pamätala mená týchto žiakov alebo dokonca individualizovala ich vzdelávanie. A bohužiaľ potom žiaci, ktorí potrebujú taký ten kúsok podpory v triede, tak nebudú dosahovať také dobré výsledky, aké by mohli, keby vlastne ona vedela lepšie prispôsobiť vzdelávanie na ich individuálne potreby. No a keďže tých možností je veľa, ako spolupracovať s učiteľom v škole, ešte mi napadá jeden taký príklad môjho kolegu, kde vlastne išlo o podporu žiaka s autizmom a tam vlastne sa vytvoril taký malý subtím z môjho kolegu, triedneho učiteľa, pedagogického asistenta a rodičov žiaka, kde prichádzali takisto na riešenie, ako najlepšie toto dieťa podporiť v triede. No a ešte vlastne k tomu by som rada povedala, že takáto spolupráca s učiteľom môže mať rôzne fázy. Môže začať veľmi intenzívne, potom keď učiteľ vníma, že ten žiak prosperuje v triede, tak tá spolupráca s učiteľom už nemusí mať takú intenzitu, môže byť len v takej forme odovzdávaní si informácií, že teda je to všetko v poriadku, všetko funguje, ešte toto treba doľadiť a potom sa znovu po nejakom čase, niekedy po roku, niekedy po 2 alebo pri nejakej zmene môže prísť k tomu, že znovu sa rozvinie tá spolupráca hlbšie, pretože si to vyžaduje proste situácia. A keď sa rozprávame o tej spolupráci s učiteľmi, tak viete, niekedy je dôležité, pýtam pre učiteľov trošku ako taká bútlavá vrba, aj oni sa potrebujú niekedy len vyrozprávať, ako my všetci. A síce tu nejde o priamu takú spoluprácu, ale ak je ten odborný zamestnanec pripravený si aj vypočuť učiteľa v takých tých jeho ťažkostiach, možno niekedy aj osobných, ak je to pre obidvoch OK, tak sa tým naozaj buduje veľmi vzájomná dôvera s učiteľom a tá je pre ďalšiu spoluprácu naozaj kľúčová. Kedy sa školský podporný tím obracia na poradenské zariadenie?
Takým jednoduchým pravidlom je, že školský podporný tím sa obracia na poradenské zariadenie vtedy, keď potrebuje sám poradiť, keď nemajú členovia školského podporného tímu dostatočnú odbornú expertízu na to, čo potrebujú robiť, alebo keď nemajú napríklad dostatok ľudí v tíme a pri situáciách, keď vyhodnotia, že keď je prípad príliš náročný. To znamená, že čím náročnejší a komplexnejší prípad školský podporný tím rieši, tým viac potrebuje, aby sa poradenské zariadenie vlastne zapojilo do tohto riešenia. Poradenské zariadenie napríklad zabezpečuje komplexnú diagnostiku, ktorú v škole nerobia, takisto ideálne aj poradenskú a terapeutickú prácu s dieťaťom a jeho rodinou, zabezpečuje napríklad sieťovanie rôznych subjektov, či už polície, či už kurately, alebo kohokoľvek je potrebné, ktoré vlastne podporujú rodinu a dieťa. Čiže poradenské zariadenie naozaj zabezpečuje také odborné činnosti, ktoré sa ako keby dajú robiť z väčšej diaľky. Čiže takúto dennodennú prácu a podporu plus prevenciu robí škola, školský podporný tím. A ak odborní zamestnanci na škole zistujú, že prípad, ktorý riešia, je komplexnejší, je náročnejší a nedá sa už podporiť z tej úrovne školy, tak vtedy prichádza vlastne, alebo by malo prísť do toho poradenské zariadenie a pomôcť práve s tými jeho špecifickými odbornými nástrojmi, ktoré má. To znamená, že vlastne, keď si to predstavíme, tak školský podporný tím pomáha na tých úrovniach, ktoré sú mu najbližšie, práve v škole, v triede s prevenciou a tým pádom aj minimalizuje ale tie náročné a komplexné prípady, pretože všetci dobre vieme, že keď sú takéto prípady zanedbané a postupne sa to rokmi alebo časom nabaluje, tak sa z nich postupne vzniknú komplexné prípady, ktoré sú veľmi náročné na riešenie. A teda áno, je to tak, že vlastne vstupom školských podporných tímov do systému sa v niečom mení aj práca poradenských zariadení a je to práve v tom metodickom usmerňovaní školských podporných tímov a jeho podpory. A tá podpora môže byť napríklad formou konzultácie, formou supervízie, pokiaľ je supervízor v poradenskom zariadení, je formou ako keby takej externej odbornej činnosti, ktorú tá škola vlastne nemá. Pani Ugorová, nech sa páči. Mne pri tejto otázke napadnú práve tie zložité komplexné prípady, ktoré sa žiaľ vyskytujú čoraz častejšie a asi na každej škole. Môže to byť napríklad dieťa s poruchami správania, rôznymi delikventnými príhodami, opakujúcimi sa, alebo dieťa v krízovej situácii v rodine, či ťažším zdravotným znevýhodnením a podobne. Poradňa by v týchto prípadoch na seba mala prebrať koordináciu prípadu, aby spolupráca, najmä tá nadrezortná, bola rýchla a efektívna. No a ako ďalšia situácia, kedy sa školský podporný tím obracia na poradňu, mi napadá, ak školský podporný tím potrebuje supervíziu. Túto úlohu by mohol prevziať práve odborník z poradne, ak na to má príslušný výcvik. Aké sú základné princípy a zásady práce školského podporného tímu? Nech sa páči, pani Krnáčová. Tak také tie základné princípy sú popísané v našich dokumentoch, ktoré sú na stránke Výskumného ústavu. Ale čo by som asi vyzdvihla je, že tá tímová práca nevzniká zo dňa na deň. Že to nie je o tom, že sa len dohodneme, že budeme tvoriť školský podporný tím, alebo niekto sa v škole rozhodne, napríklad vedenie, že vy budete školský podporný tím a tým pádom máme školský podporný tím a všetko funguje. Je to naozaj o takej ceste a o procese tvorby, ktorá je veľmi dlhá toho školského podporného tímu. Teraz, keď si to predstavíme, že je nás pár odborných zamestnancov, máme pedagogických asistentov na škole a teda počujeme, vieme, že sa tvoria školské podporné tímy a povieme si, že je to zaujímavá myšlienka, veď aj my by sme radi spolupracovali a teda dohodneme sa, že teda ideme do toho a že by sme chceli takýmto spôsobom fungovať ďalej, pretože vidíme v tom veľký zmysel a rozumieme, že vlastne takto sa podporí naša práca odborná. A teraz zistíme, že ale nevieme úplne ako na to, hej? Tak vieme, že asi by sme sa mali stretnúť a začať sa rozprávať o tom, ako vlastne ideme túto spoluprácu rozvíjať. No a vtedy už vlastne prichádza k procesu, pretože sa ideme pýtať, že tak kedy sa stretneme, že ako často sa stretneme. Stretneme sa na hodinu alebo budeme sa stretávať na 2 hodiny a vlastne môžu všetci sa stretnúť v ten istý čas, alebo čo ak tedy niekomu sa nedá
A čo ideme vlastne my robiť? Ideme hľadať nový termín? Alebo tohto človeka proste vypustíme z týmu, lebo jemu ten čas, ktorý vyhovuje nám ostatným, nevyhovuje, má tam, neviem, učí tam, alebo niečo tam má. Alebo to ideme riešiť trošku inak. Ideme za vedením školy a dohodneme sa s ním, že nech nám umožní v rovnaký čas mať 2 hodinky na stretnutie pravidelne. A ak by sme sa teda rozhodli pre túto cestu, tak vlastne potrebujeme vedieť, že kto ide s tým vedením z nás komunikovať a vlastne ako vedeniu predstaví celú tú koncepciu toho nášho školského podporného tímu. Prečo je vlastne dôležité nám dať priestor pravidelný na stretávanie sa v rámci nášho pracovného času. A teraz takýchto otázok a takýchto krôčikov vlastne v tom procese tvorby školského podporného tímu je obrovské množstvo a oni budú stále pribúdať. Budú stále nové a nové, pretože sa stále budú vynárať nové veci, ktoré vlastne potrebujeme ako tím začať sa nimi zaoberať. Preto osobne považujem za veľmi dôležité, aby ľudia v škole boli oboznámení s tým, že stavať takýto tím je veľmi náročné a naozaj si myslím, že tu je obrovská úloha vedenia školy, aby otvorene školský podporný tím podporoval. A pre mňa takým základným princípom je, že vám tí ostatní na škole fandia a že rozumejú, že vlastne na škole vzniká spolupracujúci tím odborných zamestnancov, ktorý doplňa mozaiku školy popri napríklad metodickom združení, predmetových komisiách, že to je len ďalší spolupracujúci tým ľudí, ktorý sa ale potrebuje najskôr si povedať, aké má činnosti a ako vlastne bude vykonávať svoju činnosť voči škole tak, aby bol efektívny, zrozumiteľný a aby zapájal a podporoval všetkých, ktorí to v škole potrebujú. Sú nejaké úlohy, ktoré sú v spolupráci školského podporného tímu dôležité a je prínosné, ak sú zastúpené? Napríklad koordinátor, administrátor. Čo je ich úlohou? V školskom podpornom tíme rozpoznávame najmä rolu koordinátora tímu. Je to člen tímu, ktorý pomáha naplňať úlohy, ktoré si stanovia, drží dohľad nad tým, či sa nedoplujú jednotlivé odborné činnosti, či sú zapojení do podpory všetci, ktorých identifikovali, pozýva ostatných členov tímu do diskusie a v podstate sa stará o to, aby tým fungoval a ľudia sa cítili vypočutí a zapojení. Je takisto komunikačnou spojkou s vedením školy a tiež s poradenskými zariadeniami. Čo je asi dôležité povedať je, že my ho nevnímame ako vedúceho tímu ani ako najlepšieho odborníka v tom tíme. U neho sú práve že dôležité také zručnosti ako facilitácia, komunikácia a celkové porozumenie konceptu tímovej práce. V tom našom dokumente Školský podporný tím opisujeme aj rolu administrátora. A to je zase človek, ktorý robí zápisy zo stretnutí, stará sa o to, aby všetky administratívne záležitosti boli zabezpečené. Pokiaľ je ten školský podporný tím maličký, tak samozrejme, že si tie roly nejakým spôsobom rozdelia tak, aby boli rovnako tí členovia zaťažení, aby proste na jednom nebolo všetko. A obidve tieto role väčšinou spontánne vyplynú z tých osobných daností členov tímu, kedy sa oni vlastne nejako tak ako cítia na to, že čo je im blízke a čo by radi robili. No ale zažili sme aj situáciu, kedy vedenie školy určilo koordinátora školského podporného tímu a teda vôbec to nebola šťastná voľba. V tom tíme potom boli kvôli tomu napätia a vlastne aj niektorí odborní zamestnanci zo školy kvôli tomu odišli. Koordinácia tímu môže byť kľudne aj putujúca funkcia. To znamená, že jednotliví členovia si ju môžu napríklad po roku odovzdávať a mne to príde veľmi také nápomocné práve preto, že tá koordinácia je niečo, čo v koniec koncom by sme vlastne mali sa naučiť všetci a práve vďaka tomu, že sa človek aspoň na nejakú chvíľu stane koordinátorom toho školského podporného tímu, tak vlastne získava také nové zručnosti. No ale keďže ide o vnútornú dynamiku tímu, tak ja by som určite nechala voľbu koordinátora tímu na samotných členov tímu, aby sa spoločne rozhodli, kto by z nich mohol zastávať túto rolu a potom, ako hovorí, môže byť kľudne putujúca. Čo môže vedenie školy spraviť pre podporu spolupráce školského podporného tímu a celej školy? Vedenie školy je kľúčový partner pre školský podporný tím. Ja sa opäť vrátim k tomu, čo som už vravela, že školu vnímam ako živý organizmus, kde rôzne časti musia spolupracovať a žiť v symbióze. Inak ten organizmus proste ochorie. Tá naša skúsenosť zo vzdelávania je, že pokiaľ vedenie školy
otvorene nepodporuje školský podporný tím, tak sa tomu tímu nebude na škole dobre dariť a bude prekonávať prekážky, ktoré budú náročné a ktoré budú spomalovať jeho činnosť. Zároveň je pre mňa vážnou etickou otázkou, že či môže vedenie školy nepodporovať školský podporný tím, pretože je to naozaj o tom, ako sa budeme venovať na škole žiakom a či dokážeme pre nich vytvoriť také podmienky, ktoré maximalizujú ich potenciál na vzdelávanie. A ten školský podporný tím to vie zabezpečiť a bez školského podporného tímu to naozaj ide pre všetkých oveľa ťažšie. Čiže je tu naozaj ako adekvátne sa spýtať, že čo teda vedenie školy sleduje, keď sa rozhodne nepodporiť činnosť školského podporného tímu na škole. No, našťastie teda mnohí riaditelia a riaditeľky škôl vidia túto prepojenosť a dokážu byť nápomocní. A ak sa pýtate na také konkrétne veci, tak asi alfa omega je zabezpečenie vhodného priestoru pre odbornú prácu, potom napríklad zabezpečiť tímu, aby mali teda pravidelný čas na stretávanie sa, samozrejme v rámci svojej pracovnej doby. Takisto vedenie školy by malo byť takým hlasom školského podporného tímu na škole, získavať učiteľov pre spoluprácu a tak nejako pomáhať, advokovať tú činnosť školského podporného tímu v škole. To sa napríklad môže diať na poradách, v takých bežných rozhovoroch, v tom, ako v podstate rešpektuje vedenie tie činnosti alebo návrhy, ktoré školský podporný tím prináša. Môže sa to prejaviť aj tak, že školský podporný tím navrhne pozmeniť školský poriadok, aby lepšie adresoval tie nové výzvy, ktorým škola momentálne čelí. No a určite by bolo fajn, keby školský podporný tím bol súčasťou porad učiteľov. A ja viem, že niekedy je to časovo nie veľmi jednoducho zladiteľné, pretože odborní zamestnanci niekedy v tom poobednom čase majú svoju odbornú činnosť, práve keď sa dejú porady učiteľov, ale to je práve ten moment, kde vidno, akým spôsobom vlastne vedenie školy podporuje školský podporný tím, že si dá tú námahu vedenie, že by zorganizovalo ten čas tak, aby sa vlastne aj odborní zamestnanci mohli tých porad zúčastniť. Sú teda prizývaní týmto poradám. Lenže každá minca má dve strany a teda zažili sme aj to, že napríklad vedenie školy si urobilo zo školského podporného tímu taký nástroj na neprijatie náročných žiakov do školy a žiadalo vytvoriť odborných zamestnancov testy, ktoré identifikujú deti s problémami a tie potom proste do školy neprijali. Čiže, viete, takéto testy, ak sú vôbec opodstatnené, by mali pomôcť škole vhodne sa pripraviť na nástup dieťaťa a nie ho po identifikácii vylúčiť. Nie je to úplne ojedinelý príklad a spomínam ho preto, aby sme mali všetci otvorené oči a uši a naozaj si pripomínali etické zásady, keď robíme odbornú prácu, či už ako odborní zamestnanci, učitelia alebo riaditelia škôl. Pretože našou snahou a našim záujmom je mať školu otvorenú pre všetkých a nie len pre deti, ktoré našej škole prinesú úspech, ale aj pre tie, ktoré naša škola bude pomáhať rozvíjať a ktoré budú pre našu spoločnosť rovnako dôležití. Vieme, že máme veľa škôl, kde je len jeden odborný zamestnanec. Ako má takýto odborný zamestnanec vytvoriť školský podporný tím, keď je napríklad na škole sám? Pani Krnáčová? Rozumiem otázke, ale faktom je, že nikto nie je na škole sám. Podstatou školského podporného tímu je, aby rozvíjal vzájomnú spoluprácu naprieč celou školou, čo znamená zapájať sa do života triedy, hľadať spolu s učiteľom a rodičom a ideálne aj so žiakom spôsoby, ktoré sú naozaj nápomocné v žiakovom učení a v jeho duševnej pohode. To znamená, že ak je na škole napríklad len jeden odborný zamestnanec alebo školský špeciálny pedagóg, tak sa napríklad môže spojiť s kariérovým alebo výchovným poradcom, vedúcim školského klubu alebo vedúcimi predmetových komisí a metodických združení, samozrejme s poradenským zariadením. No a ak sú na škole pedagogickí asistenti, tak samozrejme aj s nimi. A vždy to závisí od toho, čomu sa je potrebné v tej škole venovať, tak podľa toho sú tí ľudia
vlastne rôzni zapojení do tej podpory. No, keď to takto vnímate, tak nakoniec zistíte, že na každej škole sú ľudia, s ktorými je fajn a je veľmi dôležité spolupracovať. Pretože podstata celého konceptu je naozaj koordinovaná a plánovaná spolupráca ľudí v škole. Nie je to len o školskom podpornom tíme, ale jeho činnosť vlastne zasahuje všetky zložky v tej škole. Je to veľmi dôležité práve preto, aby naozaj deti a žiaci cítili, že sme tu pre nich, že nám na nich záleží a že sa vieme doplňať po ľudskej aj odbornej stránke ako dospelí a išli aj príkladom. Ďakujeme veľmi pekne. Rozprávali sme sa so Zuzanou Krnáčovou a s Barborou Ugorovou. Obe hostky pracujú v národnom projekte Štandardy v aktivite A2 Rozvoj ľudských zdrojov vo Výskumnom ústave detskej psychológie a patopsychológie. A ak máte akékoľvek otázky, či už v súvislosti s multidisciplinárnym prístupom školského podporného tímu alebo akékoľvek iné otázky, ktoré by mali zaznieť v podcaste Odborne na slovíčko, nech sa páči. odborne@woodpub.sk. Budeme sa na ne tešiť. Podcast Odborne na slovíčko sa realizuje vďaka podpore z Európskeho sociálneho fondu a Európskeho fondu regionálneho rozvoja v rámci operačného programu Ľudské zdroje. Odborne na slovíčko.